Je to ďalší diel série Rondo Gokvis, mám 5 životov, žiadnu napovedu, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Ktorá chránená krajinná oblasť neleží na Morave? Biele Karpaty, Beskydy, z týchto dvoch Blanský les. Ktorá automobilová značka má v znaku dve obrátené V-čka? Mazda. Citroën. Dve obrátené V-čka má Citroën. Bluetooth, kedy bol vytvorený? 98. 94. Bolo tu 94. Takže by mal byť mladší ako Slovensko. Ktorý vírus spôsobuje krvácanie v tele? Ebola. Španielsko je Pirenejský polostrov. Aké tri pedály má bežné vozidlo? Spojka, brzda, plyn. Wikipédia. Otvorená encyklopédia. Zlato au. Jan Hus bol upálený v roku 1415. Čo tam bude? 6, 9, 11, 16, ja to je druhá mocina, 10, 15, 18, 25, 15, druhá. Štvorecké dám dokopy, budú tam dve žlté a trojuholník, ale aj dve modré. Dve žlté, dve modré, trojuholník, takže to je jedne v peťke. Pelišky, žebek. 8 x 6, 4 x 8 je 32. Kama Sutra je kniha o rozkoši. Františkovi lázne liečivé pramene. A je to byť chemické značky. Helium, neon, železo, selen. E951 a Spartan E951. Najbližšie k Slnku je Merkur. Opäť to isté, to sa málo kedy stáva. Izraeli sa narodila. Nádoba sa naplní ako prvá. Dčko, Cčko, Ačko nie je. Do Ečka, do Fka. Fko. Doplňte číslo. 1x2 sú 2. V ktorom meste sa nachádza Národný park Podi? Znojmo. Ktorý obrazok patrí na miesto otáznika? Modré. Sa mení na také bledé. Takže potrebujem dve bledé. A trojuholník. Dobre, blede sa mení na tmavé. Toto sa mi poznáva. Ačko. Ktorý obraz budú mať kocky? 2.
3, 1, 2. 2, 3, 1, 2. A mi to opačnej strany. Peťka. Šik tanec. Petr Kostka. Tura domáceho radíme medzi parnokopytníky. Medzinárodná automobilová federácia vznikla v roku, ktorá nádoba sa naplní ako prvá. Do D-čka to tečie. Do C-čka, do A-čka to nedojde. Do E-čka. Najdlhšie nohy má žirafa. Európe neleží. Srdcovnica je aorta. Motogram pri kedy to býva nejako. Júni dáme. Auguste. Dva životy. Ferrari má Jaguara. Konia. Tuto chybu som už raz urobil. Ferrari má konia. Václav Klaus. Lívia. Jan Žižka bol Strocnova. Trabant v NDR, kilogram metrický cen 100, no, nedojde do konca. Najdlhšia rieka v Čechách je Vltava, leden, únor, březen, duben, květen, červen, červenec, srpen, záleží, to je september. Chemická značka kyslíka. Churchill bol Angličan. Lev je Mach 602, 3. B. Chvála bláznivosti, Erasmus Rotterdamský. Lúže z Texasu, Matuška. Ondřej Látek, Single X. George Orwell. Macmillan Sinclair, Erika tu tam je Blair. Dobre, Blair, najväčšia planeta je Jupiter. Severná Morava a Slezsko nepreteká. Ostravice by som dal, Opava, Oslava, ale máme Olše. Oslava. Nespokojný.